Čaute, a čo vy tu takto spolu? Mne skončila hliadka a Peťa ma pozvala na obed. Ale urobme to hneď. Pretože ak to budeme naťahovať, tak sa to nestane. Mirka, preboha, 150 na 90, veď teba porazí. Ty si sa chytil. Alergicky na žihlavu. Keby si pil to ten žihlavový čaj, by si mal aspoň 3 lasy na hlave, by si ho nemal takú hladkú hlavu, jak pisoardáky. Hranica. V pondelok o 20:40 na Jojke.